Máme tu našu obľúbenú rubriku, čo by bolo keby, ktorej bol si veľký highlight. Pred rokom a pol moje obľúbené slovo. Takže mám tu 10 rýchlych otázok, už vieš, už si v tom zdatný, ktoré ti položím a ty sa budeš snažiť čo najrýchlejšie odpovedať. No, OK, takže ideme na to. Poď. Čo by bolo, keby ťa osloví smotanka na rozhovor? Lebu si papule hovnom a padnú do kanála. Čo by bolo, keby ťa teraz oplujem? Tak sa zabijem. Čo by bolo, keby si není reper, ale rybár? Tak by bolo Slovensko konečne vytrhnuté z biedy a z chudoby a smútku. Čo by bolo, keby prestali vyrábať kapitána? Tak sa rozplačem, budem plakať 2 dní a potom si ho dám vykerovať na lico. Čo by bolo, keby spraví rugby a bacil dis na teba? Tak si zoberiem požičku 12 miliárd a dám úplne cigánsky výpad a budem robiť všetko, rozbíjať, zabávať sa, fetovať, piť a hádať sa o zem. Čo by bolo, keby si mal už len týždeň života? Tak by som bol jak Tina. Čo by bolo, keby si sa stal prezidentom? Tak mu poďakujem a bude to konečne v pohode so mnou. Čo by bolo, keby sa dáme vyjebe na teba? Tak som najlepší rybár v Strednej Európe. Čo by bolo, keby ťa Miko prihlásil na protialkoholické? Tak ti kopnem do ohrisku. Čo by bolo, keby ti Fico pokrstil album? Tak oštím Judiniové kotníky. Ešte toto bola rubrika. Keby bolo čo podaný spacil. Dal si to jak separ. Úplný primitívny chudák.